Tento rok je na Filipínach mimoriadne suché leto. Ahoj, ak pozeraš toto video, mám na teba veľkú prozbu o pomoc. Pri prácach na projekte rekonštrukcie základnej školy som sa dostal do bodu, kedy akutne potrebujem zabezpečiť vodu. Sice sa tu nachádza stará studňa, bohužiaľ nefunkčná a bez vody. Momentálne čerpám vodu 10x denne od suseda vzdialeného približne 300 metrov, čo sotva pokrýva súčasné potreby polievania záhrady. Nároky na vodu sa postupne zvyšujú, nakoľko je potrebné dopestovať čo najviac zeleniny na predaj. Z výťažku budem financovať ďalšie opravy a údržbu. Ak ťa tento projekt zaujíma, v pravom hornom rohu a v popise videa nájdeš odkaz na moje staršie video, kde získaš viac informácií. Zabezpečenie novej studne je finančne nákladné a podstatne viac, než som očakával. Celková čiastka je niečo cez 400 eur. Ja som momentálne schopný dať z vlastného vreska približne jednu štvrtinu tejto sumy, ale 300 euro mi stále chýba. Preto ťa prosím, ak máš možnosť a vôľu prispieť ľubovolnou čiastkou, číslo účtu nájdeš uvedené v popise videa. Opred ti ďakujem. Ak sa ti toto video páčilo, daj palec hore, nezabudni sa prihlásiť na odber, zdieľaj so svojimi priateľmi a pomôž môjmu kanálu rásť.